ALS. Áno. Začíname ľavú 2, 70, ľava 2, nerež betón. Ľava 2, 70, ľava 2, nerež betón. 70, pravá 3 otvorí. Pravá 3 otvorí, 150 cez horizont stredom. 150 cez horizont stredom, 50, pravá 3, nerež betón. Pravá 3, nerež betón. 70, ľava 2, nerež betón. Ľava 2, za ňou 100. Pravá 1. Pravá 1, za ňou 100. Ľava 1. A 250 vidíš, pravú 1. 250 vidíš pravú 1 a 70 brzda, retarder zľava. Zľava 50, pravá 1. Pravá 1, 100, pravá 6. Pravá 1, 100, pravá 6. 30, ľavá 8 do pravej 8. Ľavá 8 do pravej 8. 100, horizont stredom dlhý. Horizont stredom dlhý, 50, 50, brzda, uvidíš značku ľava 7. Ľava 7. Tu je. 70 cez horizont s ľavou 2 a 50, brzda, odboč pravá 8, malo rež, skala. 100, horizont stredom 50, ľava 3 bordel, 100 na horizont s pravou 1. Pozor na plot pravo 50, ľava 1. Plot pravo 50, ľava 1, 50, ľava 3 bordel, plato. 100 na horizont s pravou 1. 100 na horizont s pravou 1 a pozor, ľava 6. Ľava 2, ľava 6, prava 6. 30, horizont stredom, prava 1, 30, prava 6. Kde som? Dlhá. Prava 8, odboč. Na hlavnú, tak. Kokso, tu je bordelu. 100, ľava 2, cez horizont, viaže pravú 1, 50, brzda, ľava 8. Nerež. Viaže pravú 2 dlhú, prava 2 dlhá, otvorí a 200. 200. Prava 2 na konci, za ňou 50, brzda, retarder zľava jednoduchý. 50, zľava jednoduchý. 70, brzda, odboč, pravú 8. Pravá 8. Tu. 70, horizont s ľavou 1. 30, brzda, pravá 8, ľavá 8. Pozor, nerež betón presne. Výjazd presne. 150 vidíš, roh domu, pravá 1, za ním 50, pravá 3, viaže ľavú 1, prava 3, viaže ľavú 1, 30, horizont s ľavou 2, zavrie 6. Horizont s ľavou 2, zavrie 6. A odpúšť pravú 8. Ľava 3, 250, prava 4, prava 4 nerež, do ľavej 4 a 50 odboč, ľavú 8, 100, horizont stredom dvojitý, skáče do dola a za ňou 100 pravá 2. 100 pravá 2, 70 pravá 1 a 50 pravá 3 nerež betón. Pravá 3 tu bude, nerež betón, viaže ľavú 3, ľava 3, 70, ľava 2, ľava 2, 70, ľava 3 dlhá a 50, brzda, pravá 6, málo rež. Tu je dole pravá 6, málo rež. Za ňou 100, pravá 2, 70, pravá 1, 2, 3 dlhá a za ňou 100, brzda, odboč, pravú 8. Dve brzdy, odboč, pravú 8. Nerež betón, 50. Horizont s ľavou 1, 150, ľava 2 dvakrát.
Ľava 2 dvakrát, za ňou 100. Pravá 2. Ľava 2 dvakrát, 100, pravá 2, viaže ľavú 3, nerež betón. Pravá 2, viaže ľavú 3, nerež betón a pravá 3, nerež betón. 50, brzda, ľava 7. Pravá 3, 50, brzda, ľava 7, šmíka. 70. Pravá 6, ľava 6, cez ESO, most. Viaže pravú 6, otvorí. Pravá 6 otvorí. 150. Brzda, odboč, ľavá 6. Ľavá 6. Za ňou 50 cez cieľ. A 200. Dobre. Koľko ten mostík sme skoro dali, videl